Ani sme sa nenazdali a opäť prišli hody. V sobotu ráno ako jedni z prvých pocítili vrtochy počasia kuchári a ich pomocníci z radov poslancov i radových občanov, ktorí sa zapojili do súťaže o najlepší guláš. Ale ja neviem, prečo musím byť stále zatvorený v tomto maličkom chlievku. A zo pár kvapiek, ktoré ešte do obeda spadli, nemohlo zabrániť tomu, aby sa tí najmenší nepotešili na predstavení Perníková chalúbka v podaní bratislavského bábkového divadla. Počkaj, idem pozrieť, že či máme rozkúrenú peť. No kým sa guláše pripravili a uvarili, presunuli sme sa na ďalšiu súťaž, ktorou sú Dúbravské hody tiež typické. A to už 29. ročník súťaže hasičských družstiev o pohár starostu Dúbravky Martina Zaťoviča. Tohto ročníka sa zúčastnilo 8 družstiev, medzi ktorými bolo aj spriateľené družstvo Zboru dobrovoľných hasičov Moutnice na Morave. Ďakujem všetkým účastníkom aj bratrom Štech, ďakujem pekne, že prišli medzi nás. Verím, že o rok opäť sa to stretneme. A napriek nepriaznivému počasu, ktorý v posledných rokoch sa nám darí počas Dúbravských hodov, tak hodnotím to pozitívne, nakoľko nestali sa nám žiadne úrazy, všetko prebehlo podľa plánu. Celkom sa zúčastnilo prihlásených 8 hasičských družstiev, z toho jedno družstvo bolo zo zahraničia, z Moravy, takže celku sme spokojní. Na ktorom mieste sa umiestnil náš hasičský zbor? Tento rok sa nám podarilo postaviť dve družstva a z toho sme sa umiestnili na 4. a na 5. poradí. Čo ste práve pridávali do guláša? No predsa majoránku sme konečne dokončili. Myslíme, že víťazný z pravého hovädzieho mesa a so samými dobrotami. Takže už ste hotoví s tým? Myslím, že hej, však za chvíľku nás sú všetci hodnotiť. A tým, že sme na tom prvom mieste už takto z kraja, tak veríme, že máme aj ten prvý guláš. Súčasťou hodov je už tradične hodový šport. V parku Pekníkova mužstva hokejbalistov pokračovali základnou časťou tohtoročnej ligovej sezóny. Po jej tretej časti vedie SAV Lamač pred Demons Bratislava. Tretím v tabulke je Empíria Petržalka. V akom štádiu ste, pán prednosta? Sme prví, kto má guláš navarený. Je to vďaka výbornej príprave tohto ročnej, kedy pracovníci úradu sa zapojili a sme najrychlejší. Títo varia len zemiaky, susedia ešte tiež dovárajú a my už rozdávame. Pol kotla je preč. Prezradíš mi, ako ti chutí guláš? Chutí mi výborne. Skvelé. A maminke? Ešte som neochutnala. Ešte som... Rýchlo do toho. A vám ako chutí? Myslím, že je výborný, vydaril sa. Taký ako doma? No, tak možno pre deti také pikantné nerobíme, ale je výborný. Ďakujem pekne, dobrý guláš spravili, navarili. Hodom neodmysliteľne patrí aj hodový šachový turnaj, ktorý sa konal pod záštitou starostu Dúbravky Martina Zaťoviča. Víťazom jeho 16. ročníka sa stal Martin Jánoš, ktorého nasledoval Vladimír Jacko mladší. Tretie miesto obsadil Marek Karas. Za aké družstvo varíte, pán poslanec? Za družstvo SDKU. Aha, takže bude váš guláš aj niečím špecifický? Má trošku inú farbu, ako tie ostatné som videl? Nie je až taký červený.
Áno, rozumiem. A z čoho pozostáva, aké mäsko ste tam dali? Hovädzie, hovädzie kosti, krk. Pred jednou hodinou bol už pripravený slávnostný sprievod, ktorý hody symbolizuje. Tentoraz však nesmeroval od Domu kultúry k hasičskej stanici do Starej Dúbravky, ale smerom opačným. Od miestneho úradu cez Repašského ulicu a po Saratovskej ulici k cieľu sprievodu, hlavnému hodovému pódiu pri Dome kultúry. Trapec Grozna v Božom slove je výrazom alebo symbolom prosperity, tak ja želám Dúbravke prosperitu a žehnám tento veniec alebo tento strapec s tým, aby život v Dúbravke nebol hrozný, ale aby bol hrozne dobrý. Pane Bože, požehnaj tento plod zeme aj nás všetkých. Chceme ich prijímať s vďačnosťou a s radosťou a chceme sa u všetky tie tvoje plody a požehnania deliť aj s tými, ktorí majú núdzu. Potom, ako dúbravskí farári požehnali hodovému strapcu, mohli starosta s manželkou a zástupcom starostu Ľubošom Krajčírom rozdať jeho plody deťom, ale aj dospelým, ktorí prišli na pódium. Ja som veľmi rád, že naozaj opäť sa zišli ľudia, ktorí sa zabávajú. Aj keď nám trošku nevyšlo to počasie, je vidno, že ľudia majú Dúbravku radi, dúbravské hody majú radi. A aj cítiť, že tie hody sú tento rok iné. Prvýkrát sú zamerané naozaj pre všetkých obyvateľov, nielen teda pre tých starších, ako to bývalo, že to bolo orientované na dýchovku. Dneska, ako vidíme, tú spoluprácu s Bratislavským samosprávnym krajom v rámci Farmfestu a prezentácie župy ako takej. Máme tu na skupinu Hex, to nikdy nebývalo, aby boli celoslovenskí známe kapely na Dúbravských hodoch. Máme tu na dneska mladých, starých, všetkých, takže sme veľmi radi. A ako dopadli tí, ktorí s takým zápalom varili od skorého rána guláš? Tretie miesto zo 7 súťažných družstiev obsadilo družstvo strany Sieť. Druhé miesto prisúdila porota družstvu SDKUDS. Víťazom sa stali kuchári a ich pomocníci z družstva Smer SD. No a kultúrnemu programu, ktorý bol zameraný najmä na mladé publikum, už nič nestálo v ceste. Lepšie je však pozerať sa a vypočuť si niektoré z pesničiek známych kapiel. Rado si starý Dúbravčan a teraz si sa zase vrátil do Dúbravky po akej dlhej dobe? No, v Dúbravke som ja nebýval, ani som sa tu nepohyboval 4 roky, takže vlastne tým, že som si dneska mohol zahrať na hodoch prvýkrát vlastne v živote, tak som sa vrátil do mojej milovanej Dúbravky, v ktorej som vyrastal, ja toto mám veľmi rád. Teraz hráš s kapelou Funkies a hráš ešte s niekým iným, alebo čo robíš vlastne? No momentálne sa venujem stavbe svojho domu s nahrávacím štúdiom a s dielňou, kde vyrábam gitary a iné kusy veľmi zvláštnych nábytkov. Dnes som hral na svojich gitarách svojej vlastnej výroby a okrem toho sa venujem v podstate len hraniu s touto kapelou. Paria,
aký je váš vzťah k Dubravke a k dubravským hodom? Tak ja som Bratislavčan a Dubravka je moja súčasť mojho rodného mesta. Samozrejme sem vždy, keď môžem, tak sem prídem. Ja som rád, že mestská časť Dubravka drží túto tradíciu a dáva takto ľudí dokopy, sa stretávajú susedia. Aj napriek takému neúplne dobrému počasiu, jedlo a víno prilákalo veľmi veľa ľudí a ja tu samozrejme nemôžem chýbať, lebo klobásy a guláš je výborné, aj víno tu je výborné, stretnem tu vždy priateľov, takže ja som tomu rád. Máte najradšej na Dubravských hodoch, čo vás tak najviac láka? Tak najprv asi prvé medovina, to je také moje, a potom samozrejme ten burčiak. To je taká klasika hody proste, či tu Dubravské, alebo Račianské, alebo inde proste, ten burčiak k tomu patrí. Si myslím, že má to niečo, tieto niečo majú do seba, spoja tých ľudí dohromady a je to také, že všetko to ostatné ide mimo hlavy a trošku sa človek usmeje, trošku si vypije, trošku si zaje, takže proste také, sa to spojí všetko dohromady. Pán predseda, ste veľmi častým návštevníkom u nás v Dubravke. Čo vás sem priťahuje? Dubravka to je samozrejme súčasť Bratislavy, ale zároveň stále má v sebe niečo z toho viac dedinského. A asi to najsilnejšie, čo je tu teraz cítiť, je práve tá atmosféra. Stáva sa to príkladom nielen pre Dubravčanov, ale stáva sa to vlastne atrakciou, magnetom pre mnohých Bratislavčanov z iných mestských častí. Si tu všímam ľudí, lebo predsa už po tých rokoch som sa už naučil tak odpozerať, kto z ktorej časti aspoň trochu sa pohybuje. A vidím aj to, že sa to stáva istým atribútom aj cestovného ruchu, že vlastne tieto naše atraktivity priťahujú ľudí z celého regiónu a potom aj z iných regiónov. Zdá sa to, že je to malé, ale keď si zoberiete európske metropoly, tak práve na takýchto akciách oni normálne priťahujú ďalších a ďalších turistov k sebe. To znamená, že každý tam nájde to svoje. A keď niekto hľadá zdravú susedskú atmosféru, keď niekto hľadá, kde si môže dať dlhšie burčiak, guláš v meste, hej, v meste, tak to nech sa páči Dubravské hody, hocikedy. Myslím teda ja myslím, že som len ten, keď nemyslí. Aby som to dokázal odlišiť, používam detektor na nezmysly, tak žijem jak zem. Chcem presne to, čo žijem. Je môj príjem pravidlom, alebo len pravidelný príjem. Čo je to hlavný, kúte hviezda, buď ďačný, za to, čo máš dneska. Chodíte pravidelne na hody? Áno, keď mám možnosť, určite vždy. Ste tu sám, alebo nejakých priateľov tu máte, tuším? Som tu aj s priateľkou, aj s priateľmi, takže využívame tú možnosť, že sa zabavíme a stretneme zase ďalších ľudí, ktorých možno nestretieme, ako je rok dlhý. Čo máte na hodoch rada, najradšej? Napriek akémukoľvek počasu sú tu ľudia, príjemná atmosféra a burčiak. Sobotu tam ležím, tričku s osáčkom míňať svoj plán. Vráťte nám tú krvavničku, ako je dobre stáť. Človek sa postretáva tu po dlhšom čase. Není času cez týždňa, takto tak aspoň na Dubravských hodoch sa so známymi postretávame.